Dámy a páni, vítam vás pri novom videu a recenzii na tento LEGO Ninjago Legacy set s číslom 71704 Kajová stíhačka. Tento set obsahuje 513 dielikov, 4 minifigurky a jeho cena, je to starší set, takže nie je aktuálna, ale videl som za 50, za 80, takže dajme tomu. Ja som ho zohnal za 70, keď sa nemýlim. Poďme sa vrhnúť na prvú figurku. Tieto si odsuniem. Prvou figurkou máme tu Lloyda. Lloyd je za mňa akože super. Mne sa veľmi páči ten potisk na tele, na nohách, zozadu, aké to má. Tvár má akože tú starú, no ale tak čo už sa dá robiť. Túto a túto. No a pripomínam, že tento set je 4 roky starý. Takže je to teda niečo. Ok, ďalšou figurkou je Kai. Kai má to isté krásne akože telo. Zozadu ten jeho znak. Tvár má starú. Túto. A túto. No a to boli ninjovia, teraz záporáci. Tu máme tu Nindroida. Neviem, ako či to chceli napodobniť Kryptora, alebo jak to je. Akože oni majú čierne nohy, toto telo a hlavu majú. Tento má iba tvar jednu. Takže toto robotické oko a to normálne. Ďalej má túto kosu, či čo to je, no a zozadu vyzerá takto. Ok, to bol Kryptor. No asi no. Neviem, čo chcem napodobniť, neviem. No a ďalšie je tento obyčajný Nindroid, ktorý má iba červený meč, tiež tie černé nohy, telo a má dve tváre. Takúto, kde je to robotické oko tu a takú, kde je robotické oko tu. Čo je dosť divné, keď si zoberete, že má toto oko a vyzerá to dosť strašidelne. No, také ako je to divné. OK, poďme sa vrhnúť na ten menší set. Menší set je toto, takéto strieľatko tých, alebo čo to je, tých Nindroidov. To znamená, že proste hej, oni si to postavia niekde, namieria. Hej, dajme tomu, dám tu tohto. Hej. Ja tu ho viete postaviť. Teraz si zoberiem jeden dielik. Ja ho dám na bok. Dám ho tu. Namierite. A proste trafíte. Ja som trafil do planika. Hej, takže takéto je. Viete týmito nožkami alebo čím to hýbať. Viete hýbať aj týmto. A tu je meč. Tu napatria tieto červené, tie odstrieľovače pružinové. Tie oranžové patria k stíhačke. OK, a teraz sa poďme vrhnúť na tú stíhačku, ktorá výškovo sa mi nezmestí ani do záberu, takže ju dám nejako takto. Alebo zoberiem kameru a dám ju trochu vyššie, aj keď mi padá. Tak ale no. Takže takto vyzerá stíhačka. Za mňa dosť veľká. Nejaké tie funkcie, akože no, čo vie robiť, je, čo hlavná funkcia je, že proste vy robíte. Viete z ňou toto robiť. Ako môžete, tu má nálepku, tu na, aj tu na, tu.
A tu máme tiež nejaké tie nálepky. Čo ďalej ešte viete urobiť je... Otvorite toto. Zoberete kraja. A máme ho tam. A proste ďalej môžete s týmto hýbať takto. Tiež jedna z funkcií je aj tej stíhačky, že zoberete tieto oranžové strely. Dáte ich do toho. Namierite. Vidíte, že ich tam mám. Dúfam. Vidíte, áno. No, namierim. Chcel by som vám to nejak ukázať. Dobre, dúfam, že ste to videli. Takže to bola stíhačka celá. Zozadu tiež nejak vyzerá takto. Poďme sa vrhnúť na manuál. Manuál vyzerá takto. Môj je trošku pokrčený. Je dosť veľký a hrubý. Taktiež tu je logo, Lego Ninjago, obrazok. Tu je celý postup, ten nechce sa mi ukazovať. Pozrieme sa dozadu na reklamy. A tu sú reklamy tých setov, ktorí vtedy vyšli, lebo toto je Legacy. A tie, ktoré vyšli ako Lego Ninjago normálne. To bola 13. sezóna a ja mám tento, tento a tento. Napíšte mi do komentárov, keby ste chceli recenziu na jeden z tých dvoch alebo na obidva. Takže to bol manuál a poďme sa vrhnúť na krabicu. Krabica je obrovská. Nechci sa mi to zaberú. OK. Krabica vyzerá takto. Spredu je to od 8+. A zozadu vyzerá takto. Všetky tie funkcie, toto viete otvoriť, strieľať, hýbať s tým a tu je, aké je to dlhé a veľké. Takže toto bola krabica a celá vlastne recenzia. To je všetko pre toto video. Zanechajte like, odber, vidíme sa pri ďalších videách a čus.